Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím taký nejaký mentorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili aj mojich prednášok naživo, vedia, že humor má v nich svoje miesto a dúfam, že trochu sa pobavíte aj teraz. Aspoň to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa akciom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidiel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Prejdime rovno k prvej významnej téme, ktorou bude, prečo je dôležité vyvíjať figúry. Vývin je kľúčový a v otvorení sa venujeme najmä tomu, aby sme rozohrali svoje síly. Obzvlášť to platí v otvorených hrách, kde čo aj len jedno chýbajúce vývinové tempo môže byť rozhodujúce. A o tom bude aj náš prvý príklad. Pozrieme si slávnu klasickú partiu Steinitz-Bardeleben z turnaja v Hastingse 1895 a pokúsime sa dať jej akúsi modernú interpretáciu aj s novšími analýzami. Steinitzov pekný kombinačný výkon si to podľa mňa rozhodne zaslúži. Túto partiu hral Steinitz už ako ex-majster sveta. Rok predtým prehral zápas s Emanuelom Laskerom a v roku 1900 aj umrel. Čiže hral ju vlastne na sklonku svojej kariéry, ale patrí k jedným z jeho najznámejších výkonov. Hrala sa talianská hra. Toto sú všetko bežné ťahy. A teraz Steinitz pokračoval D4. Okamžite priamo čiaro, bielý expanduje v centre, napadá čierneho strelca na C5. Dnes však populárnejším pokračovaním je D3. To je tzv. Gioco piano, tichá hra. Takto sa hráva veľmi často a je to z toho dôvodu, že tu na nevznikajú natoľko forsírované varianty. Prichádza k takému strategickejšiemu manevrovaciemu boju a aj tu má biely šance bojovať o prevahu. No. D4 sa hráva aj dnes. Nezmyslo to úplne z praxe, ale tento variant je naplnený predsa len trošku iným obsahom dnes ako v tom ako koncom 19. storočia. Tak po D4 čierny nesmie strácať čas tiež. Čierny teda musí vziať ústup strelca, by bol ako vážnou chybou, e bere D4. No, Steinitz zobral naspäť, ale to súčasné ponímanie tohoto variantu je založené nie na ťahu C bere D4, ale skôr na ťahu E5. Pokračovanie D5, CB5, teraz čierny zahrá jazdec E4, strelec B6, vedie, toto je vlastne základná pozícia jednej inej vetvy talianskej, vedie k zložitému boju a moderná prax pozná veľa príkladov na tento variant, napríklad aj filipínsko-americký veľmajster Wesley So v tomto variante bielými porazil Magnusa Carlsena v Rapid Party. No, tak tu biely má pešiakový klin na E5, má priestorovú prevahu, ale na druhej strane čierny má aktívne figury, má krásneho jazdca na E4 a má dobrú figurovú protihru. Čiže tá pozícia je zložitá a dá sa povedať, že vcelku nejasná s obojstrannými šancami. No, ale vrátime sa k tomu, čo sa hralo v našej partii. Steinitz teda zobral C berie D4 a opäť čierny nesmie strácať čas napríklad ústupom strelca na B6. To si jednoducho nemôže dovoliť. Strelec B4 šach je správny ťah.
ohrozujeme kráľa a zároveň teda ostáva aj napadnutý ten centrálny pešiak. No biely má teraz viacej pokračovaní. Štajnic si zvolil gambitové, jazdec C3. To analyzoval ešte talianský šachista Greco niekedy v 15. 16. storočí. Vtedy sa vlastne začali tvoriť základy, preto sa aj talianská hra volá talianská hra, lebo prvé analýzy talianskej hry priniesol práve El Greco. No. Také štandard, bežnejšie negambitové pokračovanie miesto jazdec C3 je strelec D2, ale takto sotva možno bojovať o prevahu. Tuto po výmene strelcov čierny okamžite príde s protiúderom v centre, po výmene na D5 dáma B3 nemusí pasívne brániť jazdca ťahom jazdec E7, môže pokračovať jazdec A5. Po dáma A4 šach sa jazdec vráti a keďže hrozí jazdec B6, toto bielý nechce ignorovať, ten strelec bielopolný je cenný, tak asi najlepším pokračovaním je jednoducho opakovať ťahy. Tu na bielý šance bielého bojovať o výhodu sú dosť malé. No. Ďalšie možné pokračovanie je jazdec BD2. To je tiež gambit, ale aj tuto čierny najlepšie urobí, keď to pešiaka vezme. No. Po ďalšom pokračovaní D5, jazdec D2, strelec D2, čierny teda získal pešiaka a už chce zahrať D6, čím uľahčí vlastný vývin. No, ale bielý môže zahrať D6 ako prvý. A tých pešiakov, ale čierny najlepšie, keď vráti obidvoch náspäť. No, tu nám má bielý určitý náskok vo vývine, ale čierny to veľmi ľahko, elegantne vyrieši. Tu nebude váhať a hneď toho pešiaka vráti späť. Strelec už smeruje von do hry. Pozícia vznikne s vyrovnaným materiálom, symetrická. Čierny má strelca v otvorenej pozícii, čiže tá pozícia je už v podstate trošku príjemnejšia za čierne, hoci remíza je takým asi najočakávanejším výsledkom. A vrátim sa k partii a k tomuto El Grecovmu gambitu, jazde C3. No poviem vám rovno, ten gambit je najlepšie prijať jednoducho. Tu na treba zahrať jazdec perie E4, rošáda. No a kedysi tie Grecové analýzy pozostávali z tohto pokračovania, strelec berie C3 a teraz príde dáma B3. To je dvojitý úder na strelca, ale najmä na bod F7, po strelec krát A1, strelec krát F7, toto je nehrateľná pozícia pre čierneho jednoducho. Tu na teda ten čierny je pod strašným útokom, král F8, strelec G5, toto jednoducho neprežije. No, ale potom našli vhodnejšiu obranu. To už pravda prišlo neskôr, nie ešte za čias El Greca. No netreba strácať tempa. V tejto pozícii miesto jazdec berie C3, lepší ťah je strelec berie C3. No, po B berie C3 príde D5. Čierny získava tempo a je už pripravený, ďalším ťahom je už pripravený robiť rošádu. Dostane kráľa do bezpečia, má pešiaka viac, má toho jazdca v centre, nič mu nehrozí. Štajnic skúšal hrať aj toto. Hral toto bielými a pokúsil sa zabrániť rošáde. No, čierny král tu áno, ostáva v centre, to je pravda. To môže byť samozrejme problém. Ale má to aj určitú výhodu. Lebo po debere C4 veža E1 ja nebudem lpieť na udržaní figúry navyše, ale čierny zahra veža strelec E6, veža E4 dáma D5. No. A ďalej bude pokračovať dlhou rošádou. Ten král sa schová na dámskom krídle, bude tam v úplnom bezpečí a čierny má pritom pešiaka viac, čiže tento variant je nekorektný. No. Tu na správne pokračovanie miesto beberie C3, ten bielý musí tiež hrať presne, po strelec berie C3 správne pokračovanie je D5. No a teraz má čierny v zásade dve možnosti. Jedna je zahrať jazdec E5. To vyzerá tak na chvíľu, že čierny získava figuru, ale nie je to celkom pravda. Pretože v tejto chvíli, keď sa snažím pokryť tú figuru získanú ťahom jazdec D6,
Tak po dáma G7, aj napriek výmene dám, sa čierny dostane do ohromných problémov. No teraz na král D8 ide strelec G5. A na král F8 príde strelec H6. Král G8, veža E5. A ten čierny král je v absolútnej pásci. Proste hrozí mat na G5. A po jazde Z4 príde veža E1. No z tohto sa čierny nevymoce úspešne. No ale čierny opäť nelpie na materiály, zahra rošádu. Dostane kráľa do bezpečia, dáma E4, jazde D6. No po nejakých ďalších ťahoch, toto je partia kompútra Fritz s Anandom ešte v roku 1999. Tuto čierny má pešiaka viac. No, a stojí lepšie. Má šance na výhru, myslím, že tú partiu aj vyhral nakoniec. Čiže toto je jedna z možností. V tomto variante asi možno pokračovať bielým by lepšie, ale na najvyš budem mať nejakú takú kompenzáciu, ktorá stačí k vyrovnaniu. Vrátime sa do tejto pozície a ďalšie, ešte populárnejšie pokračovanie je strelec F6. Teraz pravda bielý vezme figuru späť a čierny zahrá D6. No. Tak, tu je ešte hodne teórie, tá teória ďalej pokračuje po strelec G5. Strelec bere G5, jazdec bere G5, má čierny v zásade dve možnosti, môže robiť rošádu, po čom pomerne nebezpečný útok získa biely, ťahom jazdec bere H7, ale tiež tam nie je asi viacej ako len remíza. A pokiaľ teda čierny má vyššie ambície, tak miesto tej rošády môže skúsiť ťah H6, ktorý pravda už patrí do 20. storočia, to myslím ako prvý zahral maďarský veľmajster Portiš. No. Čiže ten variant v svetle dnešnej modernej teórie nie je príliš nebezpečný pre čierneho. No ale písal sa rok 1895, vedelo sa o tom teda, že to branie na E4 po rošade, branie jazdcom na C3 nie je príliš dobré, teda je jednoducho špatné. Vedelo sa aj o strelecbere C3, ale ľudia si ešte neboli celkom tým tak istí. No Bardeleben nebol žiaden teoretik, zahral D5. Toto je chyba. Toto je vážna chyba, po ktorej teda čierny bude zaostávať vo vývine. Verte mi, či nie, nepodarí sa mu dokonca spraviť rošádu, dokonca partie. Ostane s kráľom v centre a doplatí na to, uvidíme akým spôsobom. No, prišlo aj krát D5, jazdec krát D5, bielý zahral rošádu. No a teraz, keď si pozrieme nejaké to branie na C3, napríklad vezmeme teda jazdcom BC3 a teraz povedzme strelec berie C3. No, tak znovu, bielý bude pokračovať v duchu El Greca. Nebude brať na F7, kráľ F7, dáma B3, že získa figuru náspäť. To je meké. Aj tuto možno bielý má nejaké šance na prevahu, ale nie je to až také presvedčivé. Lepšie je zahrať dáma B3, obetovať celú väžu, postrel za 1, SF7, král F8, znovu, bielý má síce väžu menej, ale ako všetky jeho figúry útočia, toto neprežije čierny príliš dlho. Rozumnejšie je teda odmietnúť tú obeť, ešte zobrať na C3, povedzme áno, ale teraz teda odistrel za E7. No a tu po väža E1 má bielý prevahu. No, ukážem ešte jednu takú celkom zaujímavú partiu. Pár ťahov si spravíme. Teraz prišlo D5, jazdec A5, strelec D3 a čierny šiel strelec G4. Čo vyzerá veľmi prirodzene, ale zaslúži si to otáznik. Teraz prišiel dvojitý úder. Dáma A4. No, môžete si myslieť, že sa vám vysmievam, ako áno, napadám jazdca aj strelca. Ale však čierny jednoducho vezme na F3. No a bielý zoberie náspäť. A stále je tam dvojitý úder. Ten jeden dvojitý úder je voči tomu biednemu jazdcovi, ale ten druhý je trošku viacej skrytý. To je vlastne ťah dáma E4 s dvojitým úderom už na E7 a H7. Čiže vlastne tu na čierny stráca figuru. No. On ešte teda skúsil čarovať, kúzliť. Zahral strelec D6, dáma A5, dáma H4.
nemá tú dostatočnú kompenzáciu a biely partiu nakoniec vyhral. No. Čiže branie na C3 nerieši problémy čierneho a takisto to nerieši problémy ani keď berieme strelcom. No, príde jednoducho B bere C3, no tak teraz jazdec berie C3 je absolútne vylúčené, lebo dáma E1 získava figuru. No a pokiaľ teda spraví povedzme rošádu, no, tak zahrám dáma C2. No, bielý má centrum, má silnú dvojicu strelcov. Tu má bielý dosť výraznú prevahu. No. Steinitz toto hral dokonca o rok neskôr. A tá jeho partia so Schiffersom pokračovala H6, veža E1, strelec E6 a teraz vychádza strelec krát H6. Kombinačný motív. G bere H6, veža E6, bielý teda obetuje dočasne celú vežu. No ale teraz teda môže ísť aj jazdec G5, ale môže si aj zobrať materiál naspäť. No, král G7, strelec krát D5. Bielý má kvalitu menej, ale má za ňu troch pešiakov a pri tom holom čiernom kráľovi chudákovi pozícia čierneho je beznádejná. No. Steinitz, ešte jednu Steinitzovú partiu si zacitujeme. Jazdec B6. Veža E1, C7, toto je partia s Blackburnom. Tiež v roku 1896. No. Aj tuto bielý má prevahu v centre, aktívnejšie figury, stojí vynikajúco. Proste ešte pár ťahov urobíme. SF4. Dáma E3, jazdec D4, jazdec smeruje na E6, čierne figury dámskeho krídla sa nevedia dostať do hry. No, Steinitz veľmi presvedčivo svoju prevahu realizoval. Tak z tohto hľadiska strelec E6 je logický ťah. Čierny tiež vyvíja figuru, no a chce zobrať na C3 samozrejme, to je ako priama hrozba. Jazdec berie C3 a je stále pripravený urobiť rošádu. Čiže teda tá výhoda bieleho vo vývine má dynamický charakter a musíme teda sa snažiť o to, aby sa nám nerozplynula. Musíme hrať dostatočne energicky, aby sme predkladali obrane také problémy, ktoré nebude zvládať vyriešiť. No. Steinitz zahral veľmi prirodzený ťah. Zahral vývinový ťah strelec G5 spojený s útokom na dámu. Nie je to najsilnejšie pokračovanie. Ukážem vám silnejší ťah. A to je veža E1. No. Je to založené samozrejme na taktike. No. Pokiaľ teraz čierny vezme na C3, tu na nemáme už ten grékovský motív s tým dáma B3 a podobne útokom na F7. Zoberie naspäť strelec krát C3 a teraz bielý vloží ťah strelec G5 až po dáma D6 pôjde D5. Zatiaľ má bielý kvalitu menej, no ale zoberie ešte aj ľahkú figuru na E6. Tu stojí na hranici prehry čierny. Toto sa nedá hrať čiernymi, toto je prehratá pozícia jednoducho. Bielý bude mať aj materiálnu prevahu, aj útok. No tak skúsme sa teda brániť inak. Ako o čo tu ide? Však vlastne, tak správame rošádu, však to je logické. Snažíme sa uniknúť kráľom z centra. A teraz príde ale nie strelec G5, ale jazdec G5. A je to celé založené na medziťahu. Po jazdec bere C3, bielý zahra dáma D3. Proste pohrozí matom a potom bude brať na E6. No, tak to matovú hrozbu treba odraziť. Jazdec E6, BC3. Bielý vlastne nič neobetoval, nič nestratil a teraz napadá aj strelca, napadá pešiaka na E6, tá pozícia čierneho sa rozpada. Čierny stratí dôležitého pešiaka a ešte navyše bude pod útokom. No dobre, tak povieš, že A1 tak nejak inač, samozrejme visí na D5 čierny, tak ako inač sa tomu snažme čeliť s E7. Bielý vystupňuje tlak proti bodu D5. Teraz ten bod D5 je pod ohromným tlakom. Jazdec bere C3, strelec krát E6, to si čierny nemôže veľmi dobre dovoliť. No tak ako skúsme nejak to držať, čak po dáma B3 sme tam videli v jednom z tých predkladajúcich variantov taký motív, že tú dámu teda pošleme preč. A bielý teraz vezme na D5 a zahrá jazdec E5. Zase čierny nemôže robiť rošádu. Rád by, ale nemôže. Lebo teraz vezmem na D5 a na C6. No a padne strelec E7. Tu nazískavame figuru. No dobre, tak sa snažme zahnať tú dámu. A bielý pokračuje vo vývine.
Dáma sa vráti na D1 kľudne, jazdec E5, strelec E5. No, visí pešiak na G7. Ale visí aj pešiak na C7. V tom je problém. Zase, keď urobí čierny rošádu, príde strelec krát C7. A toto nie, že získava pešiaka, toto získava figuru. Lebo po dáma D5, dáma C7, jazdec krát D5 je vidlička a čierny stráti toho strelca na E7. No. Čiže väža E1 bolo ešte silnejšie ako strelec G5 a ďalší silný ťah je dáma B3. Znovu tento motív. Pravda, toto je myslím menej presvedčivé ako to väža E1. No. Po jazdec A5, dáma A4, strelec D7, teraz bielý dá šach. Čím teda čierny príde vlastne o právo robiť rozšadu, lebo teraz musí hrať kráľ F8 a zahrám kľudne strelec B5. Čierny teda vymení ľahké figury, teraz áno, môže mi poslať tú dámu preč, ja pôjdem na D3. No ale čierny odrazil prvú vlnu útoku, no ale ostal bez rozšady, jeho kráľ trčí na F8. Čo je problém samozrejme aj nie len pre toho kráľa, ale je to problém aj pre túto väžu, ktorá sa nevie dostať efektívne do hry. Aj jazdec na A5 je mimo hry. Čiže aj tuto má biely pomerne výraznú prevahu. No vrátime sa ale k partii. Strelec G5 nakoniec pôsobí tiež čiernemu dosť problémov. No. Tak je otázka, že či strelec E7 je najlepšia reakcia. Ja som sa pozeral chvíľku na dáma D7. No a teraz teda, keď vezme biely na D5, to sa stalo v partii po strelec E7, a teraz dá väža E1 šach, tak vlastne strelec E7 vedie k pozícii z partie. No, to by bielemu sa hodilo, pravda. Ale čierny pôjde král F8. Príde síce o rošádu, no ale má šance urobiť rošádu umelú niekedy v budúcnosti. To uvidíme nakoniec aj v partii, ako bude to spojené s postupom F6 a král F7. No. O niečo lepšie podľa mňa je jazdec krát D5. Miesto strelec krát D5 teda beriem jazdcom a znovu zahrám toto dáma B3. No. A teraz vlastne čierny je skoro donútený urobiť taký nepekný ťah. No. Samozrejme, že visí mu strelec, musí na to reagovať. Ale keď vezme na C4, zase nemôže robiť rošádu. Rošáda je D5. To nemusíme ďalej riešiť. Tu na čierny stratí figúru. No tak teda ústupme. No, na to dám šach. A teraz môžem kľudne aj zobrať. A príde jazdec E5. Teraz visí pešiak na F7. Keď si ho čierny pokrie, tak už nedostane čas na tú rošádu. Jazdec C6. A bielý stojí na výhru. Tu nás získava materiál a rozpadá sa tá čierna pozícia. No. Čiže vráťme sa z tej pozícii po dáma B3. No tu ešte relatívne najlepšie, čo čierny má, je zahrať strelec bere F3. Dáma F3 a teraz spraví rošadu. Podarilo sa mu uniknúť tým s kráľom z centra, ale je to za dosť vysokú cenu. Príde veža D1, bielý má dvoch aktívnych silných strelcov. Tento strelec na C4 nemá ani oponenta. A vo vhodný moment, pravda nie okamžite, lebo keby bielý išiel teraz D5, tak čierny jazdec skočí na E5. To zatiaľ nechce hrať. Ale bielý to pripraví. Ústupí dámov alebo pôjde strelcom na F4. Ten D5 však sa pohne. Čiže nebude nejakou slabinou, nebude to slabý, izolovaný dámsky pešiak. Bielý má prevahu v centre dvoch aktívnych strelcov, má výhodu teda. No ale okej, okay, možná je menšia ako bola neskôr v partii. No tak sa vráťme teda k miesto dáma D7, sa vráťme k tomu, čo sa stalo v partii. No ja som už naznačil, že teda Steinitz zobral strelcom na D5. Tu na bielý, na to, aby udržal toho kráľa v centre, bude musieť urobiť niečo, čo zase až tak veľmi nechce urobiť. A to je vymeniť zo pár párov ľahkých figur. Sice to exponuje čierneho kráľa, ale samozrejme s výmenami tie šance na úspešný útok klesajú. No. Treba to robiť, pravda, presným poradím ťahov, lebo keď zoberie strelcom najprv na E7, tak po jazdec E7 je čierny v pohode. Tu vystúžil ten bod D5 na nejaké dáma B3, tradičný to motív, môže čierny zobrať. Po strelec krát E6 má medzišach na E2, toto stojí bieleho figúru.
Čiže teda BC3 je vynútené a teraz po výmene čierny spraví rošadu, materiál je rovný a pozícia zhruba tiež. Tu by teda čierny ľahko obišiel. Tak, nie strelec krát D7, strelec krát D5 sa stalo. Strelec krát D5. No a teraz Štajnic vzal jascom na D5. Strelec krát D7 môže byť prehodenie ťahov. Čierny je teda samozrejme nútený, nebude brať kráľom, je viac menej nútený zobrať jascom. A teraz môžeme zobrať jascom na D5 a bude to viesť tej istej pozícii. Chybou by bolo veža E1. Po veža E1 čierny spraví tú rošádu. Spraví rošádu a tým vyriešil problémy otvorenia, lebo veža krát E7 nezískava materiál, čierny má medziťah strelec krát F3. A po dáma E1 jednoducho ustúpi strelcom. Tak je tá jedna sama väža na E7 nedáva tomu bielemu nič také hmatateľné. Navyše vlastne čierny hrozí tú väžu aj chytiť ťahom strelec E6. No, čiže tu na bieli nemá vôbec nič. Tak sa teda vráťme. Štajnic pokračoval jazdec krát D5. No, teraz keď čierny vezme na G5, tak môžem aj získať pešiaka ťahom jazdec krát C7, to je jedna možnosť, alebo môžem zahrať väža E1. No a ten čierny nakoniec teda bude musieť, nakoniec dospejeme vlastne k pozícii z partie. Akurát čierny bude mať tempo menej, pravda, po dáma E2. No. V partii sa stalo. Nie strelec G5, ale dáma bere D5. Strelec krát E7. Čierny vzal jascom. No ale teraz môžete sa ma opýtať, že a prečo vlastne nebere kráľom? Prečo tu hovoríme vlastne o tom, že čierny zaostáva vo vývine, však vezme kráľom, spojí veže a tie veže sa dostanú do hry a čierny bude mať plnohodnotnú pozíciu. Áno, ale musí to stihnúť. A ten kráľ nemôže väčšine ostať na tom E7, čiže ešte nejaký čas ho bude stáť, kým sa odprace. Či už teda tak, že čierna dámska veža pôjde do centra a kráľ pôjde smer C8, alebo veža z H8 pôjde do centra a kráľ pôjde smer F8, G8. No. Tak tu bielý má viacero pokračovaní. Môže teda začať šachom a po kráľ F8 pôjde veža C1. Toto je silné. A takisto dobre je zahrať veža C1 okamžite. No. Tak skúsme teda tak, že kráľ pôjde smerom na dámske krídlo. No ale po kráľ D7 je nepríjemné dáma A4. Teraz hrozí aj šach na E5 a hrozí aj veža C5. No, tu na tá iniciatíva bieleho sa rozvíja tak úplne hladko, ako po masle, dá sa povedať. No. A keď zahra niečo ako veža E8, aj tak príde veža C5, dáma D6. No a teraz môžem ísť s dámou na C-stĺpec. Môžem ísť na C1 a možno ešte lepšie ísť na C2. A pripravujem aj D5 a napadám H7 pešiaka. Čiže čierny to má veľmi ťažké s tým, že aby sa mu podarilo skonsolidovať sa a uviesť toho kráľa do bezpečia. No, tak on sa o to snažil, pravda, ale iným spôsobom. Zobral tým jascom na E7 a dúfa, že urobí tú umelú rošádu. Prišlo teda veža E1, F6. No cieľ je jasný. Tu na ten pešiak na F6 vlastne aj kontroluje pole E5 a čierny chce hrať kráľ F7. Spojí veže. Keby sa mu to podarilo všetko toto, tak môže proste ďalej normálne hrať. Ani nie je veľmi jasné. Keby jedno tempo mu chýba. Keby bol na ťahu, zahra kráľ F7, tak má hrateľnú pozíciu. Dáma E2 došlo. No tak čierny samozrejme musí pokryť toho jazdca. Dáma D6 je slabé. Tu na bielý dá šach dámou na B5 a po dáma B4 získava pešiaka. Čierny musí pokryť jazdca. Pravda, teraz unikne ten král z centra, môže čierny spraviť rošadu a stratil dôležitého pešiaka, čiže bielý má jasnú výhodu. Tak dáma D6 nie je ideálny ťah, on išiel dámou na D7. No a zase treba si uvedomiť, akože tu čierny chce hrať král F7 a niečo proti tomu by sme mali robiť. Tu nás spravil Štajnic slabší ťah. To si priznajme otvorene, zahral ťah, po ktorom tá jeho preváha sa mohla rozplynúť. Je to, ale pritom je to veľmi prirodzený ťah, veža AC1. Veža ide na otvorený stĺpec.
sa zdá, že však ako toto môže byť špatné. Nezodpovedá to úplne potrebám pozície. No. Tak keď sa pozeráme na nejaké tie iné ťahy, napríklad dáma C4 zamedzuje krátku rošádu, ale umožňuje černému urobiť dlhú rošádu. A to ochotne spraví. Tu stojí černý dokonca aj už o čosi lepšie. Nejaké pokusy, ja neviem, dáma E4, no príde C6. Ideme sa strojiť na E-stĺpci, kráľ F7, veže 1, veže 8. No a toto čierny už je pripravený odskočiť tým jazdcom z E7. Vyrovnal hry. Veža C1, ukážeme si, čo mal čierny správne hrať v partii a ukážeme si aj ten správny ťah. A ten není veža C1, ten je veža D1. To je jemný ťah, ktorý je založený na tom, že vlastne čierny nemá žiaden iný rozumnejší plán, ako zahrať práve to kráľ F7. Keď sa snaží spojiť veže nejakým takým spôsobom kráľ F8, no tak tu nám môže ísť jazdec D2. No, ten jazdec teda postupne smeruje niekam na E4, na C4, na E4, odtiaľ na C5. Tu na čierny vlastne ešte nespojil tie veže a má dosť výrazné problémy. Kráľ F7 je zdanlivo lepšie riešenie, ale tu sa ukáže, prečo práve tá veža je na D1. A je lepšia na D1 ako na C1. Lepšia je teda na uzavretom stĺpci ako na otvorenom, pretože ten stĺpec nebude dlho uzavretý. Príde dáma C4 šach. No tak jediné logické pokračovanie, keď na to sme dávali kráľa na F7, nie na to, aby sme ustupovali s ním na F8 teraz, ale aby sme zahrali jazdec D5. No a teda zase čiernemu chýba jediné tempo, zahrať C6 alebo veža E8. Ale teraz príde jazdec E5 šach. Bielý obetuje figuru, nám teraz má dve hrozby. Napadá jazdca na D5, ale hrozí E6 šach so ziskom dámy. No, a pokiaľ čierny sa snaží prejsť do vežovej koncovky, tam by mal určité šance na remízu, by mal po dáma berie D5. Tak bielý môže pokračovať ďalej v útoku. Ja nezaujímam ma figura zatiaľ a snažím sa proste získať materiál. Hrozí dáma G7. Snažím sa nechať dámy na šachovnici, to je to najdôležitejšie. Veža G8, idem dámou na H5. No a po G6 dám šach. Teraz už som pripravený teda brať na tom D5 vežou a jazdec F6 nejde kvôli veža D7. No, čiže po veža AD1 tá úloha čierneho by bola veľmi ťažká. Tuto má bielý výraznú výhodu. Ďalší postup môže byť postup tohto pešiaka, čo potom aj uvoľní cestu pre jazdca. Veža C1, hovorím, veža C1 nie je ideálny ťah a čierny tu mal byť dôsledný. Mal zahrať to kráľ F7. To je správny ťah. Je celkom možné, že Bardeleben sa obával, teraz totiž po dáma C4 jazdec D5, to jazdec E5 nevychádza. A bod C7 je krytý a čierny je pripravený uviesť veže do hry. Nejakým ďalším ťahom príde veža na E8, na D8 a potom ten král môže sa schovať do rohu na H8. A čierny stojí normálne. Je možné, že obával sa tejto operácie, dáma krát E7. No, tu bielý dáva kvalitu, zoberie za to dvoch pešiakov. Ale ktorého teraz vezme? Tu má čierny výraznú výhodu, nech berie ktoréhokoľvek. No, povieš B7, príde veža B8. A teraz teda, keď berie bielý na G7, tak ostane, hrozí mat, pravda, na H3, veža A2. Čiernemu ostane tento voľný pešiak, za ktorého asi bude musieť bielý dať figuru. Keď len miesto veže G7, keď len vymení veže, no tak materiál je vyrovnaný, ale dlho nebude. Pretože tá čierna veža vnikne po tom C-stĺpci, tuto tiež čierny stojí na hranici výhry. No dobre, tak skúsme zobrať toho druhého pešiaka na G7. No idem aj tak veža C8. Hrozí mat, tak, veža C7. Tej veži sa zbavím teda. No a teraz nepustím bieleho kráľa do hry. A sám teda budem centralizovať vlastného kráľa, akože ďalší postup je kráľ D6, kráľ D5. Tu má čierny šance na výhru. Má prevahu jednoducho. No, čiže táto operácia rozhodne nie je ideálna. Po kráľ F7, možno najlepšie pokračovanie je tu jazdec D2, čo som spomínal. Snažiť sa takto nejako udržať tú hasnúcu iniciatívu. Ale
Není to také jasné. No, túto čierny asi môže byť spokojný. Barteleven si povedal, ja to budem mať so všetkým pohodlím, tu na, mám čas na kráľ F7, kráľ F7 príde ďalším ťahom, nebudem to hrať hneď a nemusím sa ani zaoberať tou obeťou kvality, zahrám najprv C6. A toto je strata, toto je taká strata tempa, čo si čierny už nemôže dovoliť. No, prišlo okamžite D5. Už žiadne hranie sa, žiadne nejaké jazdec D2, nejaké takéto operácie. Tu nám môže získať pešiaka čierny, biely, ale čierny má protihru. Potom príde jazdec na F5, či vôbec dokáže udržať toho pešiaka navyše, je sporné. No. Štajni zhral o mnoho energickejšie. D5. Otvára centrum. To je taká obeť, čo ťažko si môže dovoliť odmietnúť. Ako keď teraz ide kráľ F7, no tak vezmem na C6, veža D1, potom príde nejaký šach na C4, ten kráľ bude musieť ísť do poľa. Toto je neudržateľné. Tak prišlo C berie D5. Jazdec D4. No hrozí priamo jazdec F5. Tak opäť ten čierny nemá na výber. A teraz prišlo jazdec E6. Takýto jazdec v blízkosti vlastného superovho kráľa je strašne, ale strašne nebezpečný. A je tomu tak aj tu. No tak hrozí, predovšetkým a práve hrozí veža C7. To je prvá vec, ktorej sa treba venovať. Treba tomu nejak zabrániť. Tak keď čierny zahrá veža C8, tak príde dáma G4. V partii išiel na C8 druhou vežou. To si pozrieme. Pokiaľ ide jazde C6, tak môžem ísť kon C5. No a teraz, keď tá dáma ustúpi na D6, tak môžem jednoducho získam pešiaka, aj tempo a pokračujem v útoku. No ale čo má čierny robiť? No, keď ide dámou na C8, tak príde dáma H5 šach. Zase mám pešiaka naspäť a ten král je pod palbou, ako na strelnici. Tu stojí čierny na prehru, teda spoľahlivo. No a tak to platí, ale aj po to veža C8. Teraz teda bielý vlastne forsirovanie vyhraje. Tak on sa s tým nemaznal, išiel dáma G4. No a bielý teda predovšetkým hrozí zobrať na G7, čiže čierny nemá čas na nejakú výmennú operáciu. No to dostane mat jednoducho. Bod G7 nemôže pokryť ani ťahom jazdec G6, lebo po odskoku jazdca stráti dámu. No tak zahral G6. G6, no a ešte sa spoliehal na to, na jazdec G5 šach, to prišlo aj teraz, pravda. F krát G5 stojí čierneho dámu. No, čierny musí hrať kráľ E8, musí pokryť. Tu bielý môže získať pešiaka, môže zahrať jazdec krát H7 a po dáma G4 jazdec F6 získa pešiaka a bude v koncovke uplatňovať pešiaka. To už je málo v tejto pozícii. Vrátime sa. Štajnic začal kombinovať. A našiel veža krát E7. Krásny ťah. No, veľmi jednoduché je to po dáma E7, no tu na jednoducho získavam figuru. Po kráľ bere E7 bielý má dokonca dve cesty k výhre. No, tak si ukážme si takúto. Dáma B4 šach. No, teraz keď teda predstaví čierny dámu, tak vezmem na B7 a po dáma D7 na veža E1 šach. No a ďalším ťahom už získavam dámu. Král D8 je treba zjazdec F7. Keď ten král ustupuje na D8, no tak dávam mat. S ďalším matom na D6. No tak ešte posledne skúsme král E8, no a na to príde veža E1. Král D8 jazdec. Jazdec E6 a čierny získava dámu. Keď vezme na E6, tak to nie je mat na základnom rade, lebo bielý môže ešte predstaviť vežu. No. Takisto miesto dáma B4 vyhráva aj veža E1 šach. No. Král D6, teraz dám dáma B4 a ten král ďaleko neutečie. No. Na král C6 je dokonca priamo mat. A keď čierny predstaví vežu, tak tam šach vežou na E6, no a tuto som získam ešte ďalšiu kvalitu získam. Čiže bude hrať bielý s dámou proti veži a stojí na výhru.
tak zdanlivo je to vyriešené, nie? Nie je to celkom tak. Ešte ten Barthelemy sa spoliehal na kráľ F8. Teraz má biely slabý základný rad, no a visí mu, všetky ťažké figury mu visia. Visí mu dáma na G4 aj obidve veže. No. Tak opäť Steinitz našiel teda kombinačné pokračovanie. Veža C8, veža C8. Toto vedie k nejakej koncovke s pešiakom navyše možná. No ale to je predsa len málo. No, môžeme zahrať aj H3, takto si môžeme pokryť mat. Veš bere B7. No a takéto pozícii teda hľadáme viacej samozrejme. Tak vráťme sa k tomu král F8. Prišlo veža aj F7 šach. Tak král musí utekať doprava. Samozrejme, na E8 nemôže ísť, to je dáma D7 a nemôže ani vziať, lebo to zase vlastne vymením hneď veže a ostanem s figurou viac. Na král G8. A tá veža, to je kamikadze veža, pokračuje v akcii. A znovu musí na kráľovské krídlo napravo. Keď pôjde na F8, tak príde jazdec krát H7 a tu už ma donúti vziať a ja zoberiem tú dámu so šachom a získam ohromné množstvo materiálu. No čiže král H8 a tá biela veža pokračuje v svojom diele, veža krát H7. V tento moment partia skončila. Skončila takým spôsobom, že nie ani, že čierny sa vzdal, ale že sa zdvihol a odišiel preč. A Steinitz potom ukazoval ten víťazný variant, ako mienil završiť partiu, ukazoval divákom. No. Neviem, či vtedy už hrávali s hodinami a aké boli, možno aj hrali, ale aká bola kontrola v tom turnaji. Keď aj hrali s hodinami, tak zrejme čierny prekročil čas. No v každom prípade teda do análov vošlo, že čierny tú partiu prehral a toto bola záverečná pozícia. No. Čierny musí ísť kráľom naspäť na G8 a teraz to zopakujeme. A už tam nie je ten pešiak na H7, čiže teraz biely môže zaútočiť dámou po H-stĺpci. A tá dáma sa približí k tomu čiernemu kráľovi postupne. Kráľ E8 a nebudeme sa teraz ponáhľať s nejakým veža E1 šach. Ideme ešte tú dámu približíme o kúsok. No, po kráľ D6 príde dáma bere F6. To je mať ďalším ťahom. Tu na to nie je zložité. Ale nie je to zložité ani po kráľ D8. Takýto variant sme vlastne už mali. Bielý dá šach, čierny musí predstaviť dámu a príde jazdec F7 s ďalším matom na D6. No, tak čo nám z tohto vyplýva? Vrátim to do tej záverečnej pozície. Čierny vlastne spravil jednu vážnu chybu. D5. Toto je vážna chyba, po ktorej sa dostal do ohromných problémov. Ono v týchto gambitových variantoch potrebujeme trochu poznať teóriu, samozrejme, aby sme prijali ten gambit, ale väčšinou branie centrálneho pešiaka nám stojí za to. Isté, že sú výnimky, ale v tomto prípade teda rozhodne správne pokračovanie, jediné správne pokračovanie je jazdec krát E4. No. Tak potom aj Steinitzovi môžeme adresovať nejakú tú výčitku, ako v tom ďalšom priebehu. V tejto pozícii miesto toho strelec G5, ja myslím, že to veža E1 je teda asi ešte silnejší ťah. Ale nie je to až také vcelku podstatné, tam kritická pozícia vznikla po tom 15. ťahu. Kde Steinitz nenašiel úplne najpresnejšie pokračovanie, to sme si povedali. Ako tu biely sa musí zamyslieť, lebo vlastne čierny je len jeden či dva ťahy od konsolidácie a ten biely musí jednať presne. A ten presný ťah je to veža D1. Po veža D1 biely udrží výhodu, pretože to, na to kráľ F7 má tú taktickú operáciu. No. A po veža C1 čierny teraz mal hrať kráľ F7. Čierny otálal, zbytočne prokrastinoval, jak sa hovorí, s ťahom kráľ F7 a na vlastnú škodu. Po kráľ F7 teda je to boj a není vôbec jasné, že či má biely výhodu. Po C6, D5 Steinitz supera doslova zmietol zo šachovnice. Sľuboval som vám, že po ťahu D5 v 7. ťahu čierny, keď zahral D5,
že sa nedostane k rošade. No naozaj nedostal sa. A celá partia vlastne skončila matom čiernemu kráľovi. No, tu na toto je 25. ťah a tu sme nejakých 7, 8 či 10 ťahov od matu. No, pravda, ten variant je forsírovaný, čiže aj napriek tomu, že je dlhší, tak Steinitz to videl až do konca. A postavíme si tú matovú pozíciu na šachovnicu. Tak, ďakujem vám za pozornosť a v ďalších videách sa budeme venovať znovu tej istej problematike, ale už si ukážeme aj trošku súčasnejšie, modernejšie partie.